Takže čaute, let's go! Dneska sa pozrieme na to, prečo Hard Rico stále trenduje na YouTube s pesničkou Za Katrem. Takže asi nebudeme strácať čas, každý Hard Rica pozná aj to proste, že bol v base a podľa najnovších informácií mu opäť hrozí 6-ročný trest za mrežami. A rozhodnúť by sa to malo 1. apríla, 1. dubna pre našich českých bratov. A keď mám byť úprimný, asi Hard Rica moc nejdem, preto sa možno aj čudujete, prečo robím recenziu alebo reakciu na pesničku, ktorá je 2 mesiace stará. Je to proste z toho dôvodu, že ten Hard Rico stále na mňa vyskakuje či už na Facebooku, na YouTube, na TikToku proste. Tak som si povedal, že prečo ne? Let's go, my ideme na to. Let's go. Sa mi páči toto, že ide hneď na rovinu. Chceš počuť hit? Zaplať. Proste tak to je, za kvalitu sa platí. Prečo ne? Ideme ďalej. Jenom ja 4 steny a ve vzduchu dým. Sedel som s vrahama, co zabíjeli za prvý týn. No, prvá sloha. Neviem, či vieš, ale ja si myslím, že ak si vo väzení za nejakú lúpež, alebo bitku, alebo za drogy, tak ťa nemôžu dať do cely s ľuďmi, ktorí sú vrahovia. Nie som si istý, že či to je stále tak, možno sa mýlim, budem rád, ak mi napíšeš do komentu, ale čo viem ja, tak proste nemôžu dať nejakého dílera alebo nejakého zlodeja do cely s ľuďmi, ktorí sú vrahovia. Ale ak sa mýlim, oprav ma v komentoch. To bol výborný záber, jak sa to zmenilo z nejakého bytu na nejakú špinavú budovu, asi basa to je, neviem. Zabíjeli za prvý týn, jeden z nich spolu chábrový hlavu sekerou a jedna mrtka ze 30 znásilňoval dceru. Vycházka v koridoru, veľkosť 10 kroků a spolu s tebou je tam každý jeden z těchto hochů. Nervózní staví poruchy, výměny nálad, tu ti každý rychle ukáže to, co nemá rád. Tu jsme si všichni rovni, mezi nami není rozdíl, tu vidíš pravotvar, tu nefunguje žádný kostým. Tady si kunda bracho, jak to, že tu nejsi ostrý, venko si bonec a tady se biješ hlavou dosti. No, čo sa týka videoklipu, tak videoklip je vidieť, že je profesionálny. Sa mi extrémne páčil ten záber, ako bol na byte so ženami a potom proste sa to nejako vyeskalovalo do prostredia basy, takže to bolo super. Čo sa týka rapu, tak zatiaľ tiež super beat Amerika, čiže zatiaľ let's go. Krivač tramal, tvenďak, rabáky, vymením jedno plato za 3 celé tabáky. Kavu za známky, bracho saman, hyn, šim skáče z okna na okno jak asasín. Fotky do pisy, láska přes píškoty, tady se dělá služba, venku kuří kokoty. A teď si kokoty, že si s tím píšeš, vítala z tebe tabak a poslala tě do píče. 6 lidí dělí se o jeden hajzl, typek je rád, že našel na zemi hajgl. Na výchaz se s drábem házená. Sa mi páči proste, že Hard Rico rapuje to, čo žije. Bol v base, tak ako vidíme, zarepoval o tom, keď ho podvedla žena, zarepoval o tom, čo bol tiež veľký hit. Za pár dní tam buchol 1 000 000 videní, takže to bolo bomba. Takže zatiaľ to má dobrý vibe. A my ideme ďalej, let's go. Vácky na chse, když si až moc šťastný, kunda spocený, celý masný. Počkej, husno, až se zhasne, potom teprve ukážeš, jaký si gangster. Mám haldy brácho, moc věřím na sny, viděl jsem jí ve snu, prcat s každým. Čeští rapeři, samé děvky, trust mi, tady v base jsou vyrité mé texty na zdi. To bolo dobré, že tuto v base sú moje texty vyrité na stene, ale on to povedal samozrejme po česky, ja to nebudem opakovať po česky, lebo ma vysmiete, ale to sa mi páčilo. Pripomína mi to takého 50 Centa, určite si videl film Zbohatni alebo zomri, on si tam tiež so žiletkou písal texty na steny, takže zatiaľ cením. Krimi dogs on the way up, kličky jak Neymar.
jsem si s ohněm zahrával. Kdyby si nedal ten tam, navštěvy skejval. Z takových jak ty je sranda. Dogs on the way up, kličky jak Neymar. Rád jsem si s ohněm zahrával. Kdyby si nedal ten tam, navštěvy skejval. Z takových jak ty je sranda. Sprcha na 5 minut dvakrát týdně. Umíráš hladem, umíráš jíst. Fú, tak to bol neskutočný záber. Ten, kto robil videoklip, tak dole klobúk, fakt, akože super, super. Tie prechody, jak tam sú, jak sa vyeskalujú, je to super, super. Fakt, až mám zimom riavky. Zní, přeště na několikrát celá Bible. Nemáš na to psychiku, ty kundo, tak se řízni. Navštěva za sklem, jestli nachčíš. Na šok, jak smrdíš, někoho spiješ. Za papír a tušku klidně zabiješ. Ve smradu a hovnech takhle tušíš. No, zatiaľ to má veľmi dobrý vibe pre mňa. Ja si nejem moc túto novú školu, ako je Hadriko a títo všetci ostatní reperi. Ja som skôr stará škola. Ja som vyrastal na Rytmusovi, Eminem, 50 Cent, Wu-Tang a Onyx a títo velikáni, ako je aj Tupac, Notorious B.I.G. Takže ja som skôr tá stará škola, keď bol v móde ešte kopák a snare. Hej, tá klasika boom bap alebo nejaký funk, soul, jazz, ale samozrejme však vypočujem sa aj túto novú školu, ale moc si to nejdem. No, páči sa mi to, že rapuje proste to, ako to funguje v base, proste, že si tam nevymýšľa nejaké veci, aj keď ten začiatok, že sedel na celé s vrahmi, to je také diskutabilné, ale ako môže byť, ja sa nehádam, ale čo ja viem, tak je to malá šanca. Proste rapuje tam o tom, že za tabák si tam zoženeš veľa vecí, že sa tam prejavuje láska, za piškoty a že návštevy sú iba za sklom, sprcha, myslím, že tam hovoril 3-krát týždenne alebo 2-krát týždenne, čiže to je vajca zapárené, yeah! Cigou za cigrem a čteš knihu za knihou. Si v piči, srdce bolí a brečíš za rodinou. Prosíš anděle a Boha o to, ať ti prominou. Nejvíce je v piči, že nevíš, jak ti dopadne soud. 10-18 jako koka na pís, a ti smrdí za zaslně, jiní nakonec mají klid. A v piči, když potkám peďáka, dám mu čelo. Tam nebudu, já ti smrdí, nebudou mít klid. Číha jak beat, na hrudi medi cymbal. Tam si malá kunda, nehry si na kinga. 32 bude nejslavnější cimbra, protože právě tam vznikla tahle ta hymna. Creamy dogs on the way up. Tam vznikla táto hymna. Čiže táto hymna vznikla v base. Takže predpokladám, že tento text napísal v base. A pýtam sa stále, prečo je okolo Hadrika stále taký hype? Prečo? Napíš mi dole do komentu. Áno, pesničky má dobré, videoklip je super, to ja nehovorím. A viete, prečo má stále hype okolo seba? Lebo stále má rozruch okolo seba a to ľudí zaujíma. To je to dôležité. Mal súd, bol v base, ľudí to zaujímalo, ako vyšiel von, hej, nový účet, mal dlhé vlasy. Teraz stále táto pesnička proste trenduje na tom YouTube. A opäť mal prednedávnom nejaký súd, hrozí mu až 6 rokov a nejaká miliónová pokuta, 1 000 000 českých samozrejme. A myslím, že rozhodnúť by sa malo 1. dubna a pre nás Slovákov je to, myslím, 1. apríl. Nie som si istý, ale myslím, že 1. apríl. Ale ak sa milím, napíš mi do komentu a my ideme ďalej. Let's go! Kličky jak Neymar, rád jsem si s ohněm zahrával. Kdyby si nedal ten tam, navštěvy skejval. Z takových jak ty je sranda. Dogs on the way up, kličky jak Neymar, rád jsem si s ohněm zahrával. Kličky jak Neymar, rád som si s ohňom zahrával. To je super. Je vidieť, že proste, že nie, že to ľutuje, ale je tam cítiť, a ja to cítim, že ako keby sa trápil, že žil takú minulosť, akú žil, lebo však verím tomu, že z hudby tiež pekne zarábal. No neviem, prečo robil také veci, aké robil, ale tak každý je tvorcom svojho šťastia. Kdyby si nedal ten tam, navštěvy skejval. Z takových jak ty je sranda. Let's go. No. Moje pocity. Čo sa týka videoklipu, tak ten je akože number one, ten akože fakt dole klobúk, je vidieť, že do toho zainvestoval. A neviem, koľko to má videní. Za 2 mesiace tam buchol skoro 3 milióny videní, takže tam je asi povedané všetko. Čo sa týka textu, pravdivý text,
Takže tam akože to je úplná pohodička, klip super. Track celkovo má dobrý vibe, je tam cítiť ten smútok, ale aj tá dravosť. A uvidíme, ako dopadne súd. Napíš mi do komentu, čo si myslíš ty, že či Hadriko pôjde na tých 6 rokov do basy, alebo ako to skončí, som na to zvedavý. Napíš mi dole do komentu. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a my sa vidíme u ďalšieho videjka. Zatiaľ čau. Ta.